To je pravda, ale sme nehovorili o tom, že ako vznikne, hej, ako vznikajú tieto hoaxy. Zámerne. Zámerne, to je isté, ale aj nechcene. Ja som zažila, bola som začiatkom tohto týždňa na tretiu injekciu, teda na tretiu vakcináciu. Sedela som v tej čakárni, bolo nás tam zopár, tak, a oproti mne sedeli také dve ženy v strednom veku, a tie teda, čo rozprávali, sedeli tam, išli, ale rozprávali, ako nás to budú čipovať a že toto je taká prípravná. Nedalo sa to počúvať, tak som bola vcelku aj rada, že už ma zavolala tá sestrička systémom. Samozrejme, pani Vacval na celú túto, tak jedna z tých dvoch sa tak pozrela na tú druhú, ešte som to videla a povedala jej, kto vie, koľko dostane. A tá druhá povedala, jednu, však dve ešte nepýtajú.